My len pripomíname, že hlasovať v referende môžu občania Slovenska ešte necelé 3 hodiny. Volebné miestnosti sa zatvoria o 22. Tí, ktorí prídu k urnám, môžu odpovedať na 3 otázky. Prvá znie. Súhlasíte s tým, aby sa manželstvom nemohlo nazývať žiadne iné spolužitie osôb, okrem zväzku medzi jedným mužom a jednou ženou? Druhá. Súhlasíte s tým, aby párom alebo skupinám osôb rovnakého pohlavia nebolo umožnené osvojenie, teda adopcia detí a ich následná výchova? A tretia otázka znie, súhlasíte s tým, aby školy nemohli vyžadovať účasť detí na vyučovaní v oblasti sexuálneho správania či eutanázie, ak ich rodičia alebo deti sami nesúhlasia s obsahom vyučovania? Volič po získaní hlasovacieho lístka označí za plentou, ako chce hlasovať. Do políčka áno alebo políčka nie vyznačí znamienko X. Priebeh referenda je pokojný. Dosiaľ sa nevyskytli žiadne mimoriadne udalosti, ktoré by hlasovanie narušili. Ústredná komisia riešila niekoľko podnetov, ktoré súviseli skôr s kampaňou. K urnám prišli aj Slováci na severovýchode Slovenska. Členovia okrskových komisí veľa práce nemali. Ľudia využili pekné počasie na výlety a lyžovanie. Viacerí si hlasovanie nechávali na večer. Na Orave strhával vietor strechy a lámal stromy. V Krivej vyhlásili mimoriadnu situáciu. Samospráva zachraňuje obecný majetok. Vietor strhol strechu na budove pri štadióne. Európskymi hlavnými mestami kultúry sú tento rok česká Plzeň a belgické mesto Mons. Nadšenci umenia sa môžu tešiť na 900 podujatí. Plzeňskí organizátori ponúkajú okrem tradičných hudobných festivalov aj výstavy známych výtvarníkov. Otvárací ceremoniál sledovalo v Plzni viac ako 25 000 ľudí. Zvolenú hrozí, že sa nedočká sľúbenej opravy Štúrovho parku ani peňazí, ktoré má zaplatiť investor za nedodržanie zmluvy. Na spoločnosť bol podaný návrh na konkurs. Investor tvrdí, že finančné problémy nemá. S mestom sa chce dohodnúť na nových podmienkach. V Starej Ľubovni po viac ako 10 rokoch opäť funguje lyžiarsky vlek. O zmenu sa postarali mladí aktivisti. Horšie sú na tom iné vleky v regióne. Rozkradnuté, predané a opustené. Aj taký je pohľad na bývalé lyžiarske strediská v okolí Pieninského národného parku. Rómske deti v Žarnovici majú lepšie známky aj vďaka svojim starším spolužiakom. Deviataci vymysleli projekt, vďaka ktorému im pomáhajú s prípravou na vyučovanie. Stretol sa s pozitívnymi ohlasmi.